Dneska sme to otvorili takým veľmi zaujímavým športovým štýlom, keďže nás čaká zimná sezóna, olympijská zimná sezóna, kde budeme mať aj jednu veľkú nádej našu, Petru Vlhovú a samozrejme aj ďalších olympionikov, ale Petra je predsa len najväčšie želiesko v ohni. No a myslíme si, že práve ten olympizmus aj ten šport má v sebe strašne veľa symbolík s tým, čo práve prežívame, pretože športovci musia dodržiavať pravidlá, športovci musia byť zodpovední, vytrvalí a keď budeme zodpovední a vytrvalí a budeme všetko brať naozaj s plnou vážnosťou, ale zároveň si ten pobyt a tú dovolenku a to voľno a tú lyžovačku užijeme a budeme to robiť s radosťou, tak veríme, že nás čaká krásna zimná sezóna. Od piatka 17. decembra výrazne rozšírime prevádzku zjazdoviek v Jasnej. Pribudne nám modrá zjazdovka turistická, aj zjazdovka Petry Vlhovej, ku tomu aj modré, aj červené zjazdovky na južnej strane Chopka. Čiže veľmi zaujímavé už myslím pre lyžiarov. Čo sa týka bežkárskych trás, tak taktiež sme rozšírili a vlastne zväčšili tie prístupné trasy na zadných vodách v Jasnej, čiže tiež radi privítame bežkárov. Čo sa týka najmenších, tak my pripravujeme aj sankárskú dráhu, kde pribudne nový prepravný pás, ktorý aj pomôže detičkám sa potom dostať hore. Ja som rád, že tu môžeme niekde stať a otvoriť lyžiarsku sezónu. Dúfam, že táto lyžiarska sezóna nebude prerušovaná kvôli pandémii a že bude trvať, ako bolo povedané, až do toho mája. Nech načerpajú psychickej síly vlastne v tomto ťažkom období, aby si trošku na tých lyžiach oddychli a načerpali nových síl. Prajem vám všetkým, ktorí pracujete či už na lyžiarskych vlekoch, alebo v gastre, alebo v hotelierstve, alebo sa staráte o hostí, ktorí prichádzajú na Liptov, aby Pán Boh vás chránil, aby ste neochoreli, aby ste mali vždy veľa síl a veľmi veľa optimizmu a všetky prekážky, aby ste dokázali prekonať. Nech sa vám darí. No a určite aj všetkým lyžiarom, ktorí budú prichádzať na svahy, aby si užili nádherného počasia a hlavne, aby si užili to zdravého vzduchu, ktorý v našich Tatrách máme.